Chcete konverzovať v angličtine ako king? Vyskúšajte metódu Speaking. Ako to funguje? Jednoducho, rozprávame sa. Konverzácia prebieha v reálnom svete a preberáme témy, ktoré vás zaujímajú. Napríklad o architektúre sa pobavíme na prechádzke mestom, o prírode v prírode a o umení sa porozprávame v galérii. Záleží len na vás. Všetko je individuálne, prispôsobené vašim potrebám a času. A v tom je naša najväčšia výhoda. Žiadna jazykovka sa vám neprispôsobí tak ako my. Systém našej výučby je vhodný prakticky pre každého. Pre manažérov, umelcov, študentov, alebo hoci i pre mamičky na materskej. Jedno však majú naši klienti spoločné. Sú nároční na seba i na druhých. Takže, chcete aj vy speakovať ako kingovia? Zavolajte nám alebo napíšte a dohodnite si konzultáciu zadarmo.